Slaví klešení pýtajú sa, že čo? Keď hrávam tento drbličok, zervem s tým aj pekavička. Niekto hejti môj dek je len spocená pička. Slaví klešení pýtajú sa, že čo? Keď hrávam tento drbličok, zervem s tým aj pekavička. Niekto hejti môj dek je len spocená pička. Legendy sa nepýtajú, že čo? Keď hrávam hoga s princeznou, každý už vie, že to je to. Dobre, stačilo, musel som si to dneska odľahčiť tým, toto intro. Viete, čo nás dneska čaká? Tí, čo ste rozumní a čítate názov tohto videa, alebo ste videli už aj tú miniatúru pravdepodobne, tak tí vy, o co sa jedná dneska v tomto videjku. Inak salut, zabudol som vás pozdraviť na začiatku tohto videjka. Ak ste si mohli všimnúť, mám troška pozmenený iný setup. Fú, no, aj som sa nadýchal až. Fú, no, aj toľko fínskej aktivity som nevyláhlo želanie normálne na konci roka. Ty kokot. Ak sa môžete pýtať, že Spikeman, alebo Spikino, to je jedno, už ak ma môžete nazývať Spikino, Spikeman, predtým som volal, že Spikeman. Veľa ľudí tak ma volá, že Spikeman, takže to je jedno. Prečo to nestreamuješ, alebo prečo to netočíš tieto videjka na tomto počítači? Však máš výkonný počítač aj hovado. No, problém je jeden iba v tom, že to počítač sa mi pokazil. Počítač, áno. Dobre počujete. Presne tak. Pojebal sa mi celý ten počítač. Jedine, čo ma v tomto teraz celom zachraňuje, tak je MacBook. Toto je jediné, čo ma zachraňuje. Vidíte. A tu mám ešte svetlo. Spajkino. Šia. Takže tak. Takže bohužiaľ som odkázaný na tomto, ale to není ten starý MacBook ešte predtým, čo som mal, to je ten nový 6 so 6 jadrami procesor, 4 GB grafická karta, dedikovaná, hej, pozor, dedikovaná, to nie je integrovaná, akože je tam aj integrovaná, ale skôr to je myslené na to, že to je dedikovaná. Ak to nebude veľa strihu, tak sa vám ospravedlňujem, ale bohužiaľ, jak som už spomínal, na tento počítač sa mi dosral, takže jedine, kde môžem točiť a strihať videjka a poprípadne aj streamovať, tak je iba tento MacBook, ktorý som vám pred chvíľou ukazoval. To je za prvé. Za druhé, môžem strihať tie videjka iba na DaVinci, ne ako na Sony Vegas, lebo ja ako to viem strihať na Sony Vegase. Lenže Sony Vegas mám tu a do MacBooku nemôžem nadrbať Sony Vegas. Práve že do toho MacBooku môžem maximálne dať tak DaVinci. A rozdiel medzi Sony Vegasom a DaVinci je skurvene odlišne diametrálny rozdiel, ale že skurvene normálne. Takže v tom bude troška problém to, že kým sa to naučím dobre strihať na tom DaVinci, ako na tom Sony Vegase, to môže kľudne trvať aj mesiace, hej, takže odo mňa tu moc neočakávajte nejaké super duper, normálne nejaké ultra popičí, trihard normálne strihy, jak hovado, jak Studio Mon TV, ty kokot v jeho prime, takže to ani odo mňa nečakajte, teraz momentálne. Proste failol som, no čo vám poviem, failol som na maximálnom leveli, ako sa dá, takže ja sa za to ospravedlňujem, ale som späť a aspoň mám nejakú tú náhradu. Ale aspoň zase na druhú stranu, toto môže byť pre mňa teraz akože dobré znamenie toho, že mal by som sa skúsiť aj viac fokusovať na ten môj reakčný channel, takže určite sem klikajte odber na Rajkino kanál, nebudem sa zdržovať, chcel som len nejako troška odľahčiť načiatok situáciu, chcel som to troška na začiatku odľahčiť túto situáciu, pretože dneska to bude hrot. Dneska to bude taký hrot, že šíš, dovidenia. Takže áno. Viete, čo nás dneska čaká. Tá dlho sľubovaná vec, ktorú som vám dlho sľuboval. Takže poďme sa teda na to vrhnúť. No, bojím sa troška, ale mám tu troška svetelka nádej, ak sa hovorí. Ale toto sa mi už vôbec nepáči. Toto sa mi vôbec nepáči, vám takto poviem pravdu. A prichystal si svoj trinčík. No. A môžem ísť za to teraz takto ďalej, môžem sa postaviť, víš. Ja vám poviem jednu vec inak. Inak, ak ste si reálne ešte všimli ďalšiu vec, tak keď ste si všimli troška aj iné rozpoloženie tej webkamery, tak som to chcel skúsiť troška zahrať na Dukloka roku 2019-2020, alebo jak to on mal, keď ešte bol na Slovensku v tom jeho starom štúdiu.
tak som to chcel nejak tak troška skúsiť porobiť tak do takej istej tvarovateľnej formy tú webkameru, aj keď síce akože nemôžem sa s ním porovnávať akože absolútne žiadnej šance. To som sa troška teraz podcenil, ale to je jedno. Teraz som vám chcel iba povedať takto jednu vec. Ja keď som toto, chlapci, ja som mal ako PS2. Moja prvá konzola, ktorú som kedy mal v živote od narodenia, v podstate vlastne môj tatko, tú PS2, on mal PS2 FAT, akože tú čiernu, tú prvú úplne. No. A on tú PS2 mal ešte skorej, on mal ešte dlhšie, ako ja ešte žijem na tomto svete. Kamo. Ja keď som mal 4 roky alebo 5 rokov a videl som tento screen, kamo, ja som normálne z toho mával nočné mory a to si z vás nerobím prdel. Ja som z toho mával také nočné mory, že ja som nemohol spať. Ja som sa normálne bál spať, lebo normálne ja keď som len počul zvonka, keď napríklad bolo otvorené okno, že na vetračku, a normálne som počul len čo by len jeden zvuk, nejaký šuchot alebo dačo. Ja som normálne, už mám schýzu, ja som sa bál, že už normálne niekto pôjde takto, že už takto niekto chodí. Zrazu niekto bude stať takto pri dverách a normálne taký jumpscare po mne jebne rýchle žilovenia, že sa vám aj poserem. A presne to bude vyzerať takto. Alebo že proste bude stať pri dverách, skočí na mňa taký jumpscare, zrazu normálne černá tma a toto normálne predo mnou vybafne. Že normálne sa portnem niekde len tak a zrazu toto predo mnou vybafne. Kamarát, ja som normálne nemohol spávať. Normálne keď som, a to vám vravím, že to ešte doteraz, a iné, že doteraz mám z toho husiu kožu, akože už doteraz, už to mám piči, ale ešte vám poviem, že doteraz mám z toho troška obavy a nočné mory, ale nie len tá klasická verzia, ale táto skurvená verzia, keď sú skill screen, teraz to pozrite. Ešte VHS-ka. Si predstavte, že namiesto toho, čo to reálne originál existuje, by existovalo aj toto, že reálne, že by toto bol originál. Normálne by som sa odstrelil, vám vravím. Normálne by som sa odstrelil na mieste, kebyže... ani mi to nespomínajte radšej. Ticho, poďme ďalej radšej. Spol si tam môj zázračný drinčík. Zradím kráčko. Normálne si mýchnem kráčko. Fuj, ale normálne to VHS-ko ešte tomu dodáva taký... Fuj, normálne mám husiu kožu, kamarát. Fuj. To fakt vyzerá odporne normálne. Normálne mám z toho normálne husiu kožu, normálne takže terrifying, strašne terrifying. To je, neviem, jak to preložím po slovensky, ale to je strašne terrifying, kamarát. A teraz aj výhoda na tomto celom setupe je to, že vlastne môžem sa pohybovať kde chcem, lebo mám vlastne DJI Mic Mini a mňa budete aj tak počuť krásne, takže to je jedna z tých ďalších výhod tohto celého. A bojím sa a nechápem... Ty kokot, ja som normálne už kúkal na to. Že čo tak dlho tomu trvá. Fuj, ale zip do lici normálne... Fuj. Ja si akorát vysral dole, ono ma začína mať husiu kožu. Fuj si, počúvaj si, predstav, že toto by bolo reálne, fuj. Však ja by som normálne nevedel spať, ja by som normálne začal brať drogy, aby som normálne v kľude spával. Ako, fuj. Ja neviem, či to dobre bude vidno, ale pozrite sa, ja mám husiu kožu, kamarát. Pozrite sa na to. Ja neviem, či to bude veľmi dobre vidno, ale no me pozrite na to. Ja mám ešte to šťastie, že ešte mám toto svetlo. Ja keby som to svetlo... Počkaj, ja si na chvíľu skúsim vypnúť to svetlo. Ne, dobre, ja to nejdem vypínať. Aj keď síce zase je pravda jedna vec, to, že mám tu iba jednu paličku a ja tu mám napojené na exterke, to svetlo, ale to nejdem vypínať, ja to nejdem pozerať po tme. Ne, to zabudni. Ja to nejdem pozerať po tme. Ne. Samozrejme, keď tu bude 100 lajkov, tak to spravím, ale inak ako fakt, to ma musíte donútiť nejako, ale fakt inak vôbec. Fuj. Ja mám ešte jedno to šťastie toho, že nemusím tu predtým sedieť, že nesom obmedzený na to, že ten mikrofón by bol tu, ale že v podstate sa môžem hýbať po celej miestnosti takto. Že v podstate ja môžem byť aj tuto úplne takto ďaleko a budete ma počuť krásne. Samozrejme kvôli takomu DJI Mic Mini a
Prečo to je šedé? Prečo to je šedé? Prečo to je šedé? Ja si radšej mýchnem kráčko. Na zdraví. Fujte. Toto je akože troška hnusné, ale toto... Normálne, fakt toto, ja si nerobím srandu, ale normálne... Toto bol môj najväčší strach v detstve, fakt. Tá skurvená PS2 vydrbaná. Ja to nepreháňam. Ja to ako nepreháňam, fakt ja to nehrám. Prísahám, že ja to nehrám. Však normálne vidíte, ako mám husiu kožu. Ja to normálne fakt nehrám. A to si ešte predstav, že by to bola tma a kokot. No ja by som sa odstrelil hneď na mieste. Ja to nemôžem, ja ešte mám jedno šťastie, že tu mám to svetlo, lebo ja by som to nemohol pozerať po tme. Ja by som to nemohol pozerať po tme. Samozrejme, až keď dosiahnem 100 lajkov na toto video. Vtedy to môžem skúsiť. Ale inak vôbec, to zabudíte. Nech mám aspoň nejakú motiváciu toho, prečo by som to teda mal vyskúšať, takže to je to. Kámo. Ale reálne, to vyzerá strašne dobre a vyzerá to, hlavne ja som toto začal pozerovať aj hlavne kvôli tomu, že toto ma tak strašne fascinovalo, že aké fanmady dokážu na to byť proste extrémne také cool. No kámo, toto, ja kebyže ani neviem, že by niečo takéto reálne, že existuje, keby som fakt, že boomer ja kokot, ja by som aj reálne tomuto veril, že niečo takéto existuje. Že toto reálne dokáže, že toto je reálne, že originál, že to není fanmade, ale že toto je reálne originál. Kámo. Ja kebyže nie som boomer, ja by som tomuto aj veril, že to je originál. A vyzerá to strašne tak, že dôveryhodne, že vyzerá to tak, že strašne legit to tak pôsobí, strašne tak real to pôsobí toto. Tento screen teraz, čo tu je. Fuj, kámo. Už teraz mám mrazí. No fuj. Možno si sa budete troška pozadí počuť, jak mi šumí, alebo jak teda fúči troška ten MacBook, ale to je MacBook, hej. Zas som rád, že ten MacBook dokáže utiahnuť toto všetko, čo potrebujem, aspoň toto. A plus ešte možno mám nejakú troška malinkú rezervu navyše, takže tak. Fú. Nepáči sa mi zase jedna vec, strašne to dlho načítava, strašne dlho to načítava. Ticho. Opa. Zabudíš. Tak na toto zabudí to vôbec. To vôbec. Fatal error. BIOS unable to read. Operating system is missing. Toto vôbec. Kúň mole, konino lehni. Sorry, zlý screen. No z toho mám až husiu kožu, kamarát. Fuj! Mám z toho husiu kožu. Kamarát, ako... Zajímavé. Začíname nejako dobro došli, začíname. GTA, Liberty City, šabomba. Yes, to bola inak hra mojho detstva, GTA Liberty City, alebo možno toto bude niečo na taký princíp toho, že to pôjde a teraz sa to niečo podľa mňa dosre. Hey, apartments cost money, Tony. Just you remember who pays the bills around here. Me, Daddy Vincenzo over here. So from now... Dobre, ako... Ja som to čakal, ale toto som zrovna nečakal. Zrazu takéto zvuky začne vydávať. Kamarátko, ja ti vravím, že dneska nebudem spať asi. Ja ti hovorím, že ani dneska ja nebudem spať, ja dneska budem iba strihať tie videá. Strašne divne to tak glitchlo. Ten text, čo tam bol. Cannot load BIOS, čo, what the fuck. Ale si... Ty kokos, ale normálne to si predstav, že toto by rebo... Kamo, ale to si predstav, že toto by bolo real.
Čo si blázen, si predstav, že toto by bolo, to vyzerá tak cool. To vyzerá tak cool, keby toto bolo reálne. Ale bohužiaľ toto reálne není, je to fan-made, ale vyzerá to strašne cool. Strašne cool, to vyzerá strašne fascinujúce. To znie aj, vyzerá to strašne tak legit úplne, že keby som nevedel o takýchto veciach, keby som aspoň si nerobil troška research o týchto veciach a keby som bol fakt, že boomer jak koko, tak reálne aby som aj tomuto veril, že toto je real shit. Že toto nie je fan-made, ale že toto je real shit, kamarát. To vyzerá strašne tak dôveryhodne, strašne tak legit to pôsobí. No poďme ďalej, už som sa asi povedal to 3-krát a nevadí. A to ste videli? To ste videli, jak to cannot load system file, please restart the console. A teraz pekne, pozorne teraz na to sledujte. Pozorne teraz na to sledujte, dávajte pozor. To normálne, ak si to vypol a štartol, zrazu takto normálne boli same biele čiary, ty kokos. To si zo mňa ani nerob srandu. Toto, kde sme, ty kokot? Dobre, nič, poďme ďalej. Si aspoň troška mýchnem kráčka. Your PlayStation 2 is overheating. If you want to play a game, immediately press X button. Kamo, ale vždycky, keď, please wait, to vyzerá strašne legit, to tak pôsobí, ale inak to ja vždycky, ja mám takú, a zase urobil ten text, ale to je normálne vždycky, ja keď zapínam PS2, tú, čo mám vedľa, tú PS2 Slim, tú striebornú, tak ja vždycky mám z toho skízu toho, aby toto nespravilo to, akože aby to nespravilo toto podobné. Zrovna nemôžu spraviť, ale myslím si, aby mi tam len tak do predface nevyskočilo ty kokos. Ten red screen of death, už aj neviem rozprávať, že normálne kochcem, ty kokot. Normálne už aj kochcem z toho, fakt. Fuj. No to si sa pojebal, kamarát, to si sa pojebal. Počkej, to ste videli? Jakže error? To ste videli? Teraz dobre pozerajte na to. Dobre pozerajte, configuring files a teraz pozerajte na to. Jaký error? Jaký error? More errorik merdík, alebo čo? System files corrupted, please contact the super center. Dobre. Ser má. Yes. Dojebal sa to. Dojebalo sa to, super. Bomba. Toto myslím, že zrovna som vám ukazoval. Zrovna toto konkrétne som vám ukazoval. To je jeden príklad toho, čo nás bude čakať. A práve preto ste sa na to dočkali. Práve preto ste sa myslím, že na to tešili. Mám si to troška Red Bullu a kamo. To je zvuk. Ma desí. Ma desí. Ma to až desí, chápeš? Ma to desí. Jesse. Jesse, we need cook, normálne. To si sa fakt pojebal, kamarát. To si sa pojebal. To si sa normálne pojebal, kamarát. To čo, on má nejaký intenz zvuk. On má drama. Super. Super. To je strašne nepríjemné sú tie zvuky. Strašne nepríjemné sú tie zvuky. No ma mrazí až. Strašne nepríjemné sú tie zvuky, fakt. Kokot. Kamo, ako strašne to vyzerá po piči, ale kamo. Daj sa zapučiť do toho.
piči. Po piči. Yes. Absolútna krása, nádhera, všetko rád zemi. Tam aj som počul nejaké cinknutie, alebo čo to bolo. Dobre, ja som si dať odej. No, to si sa pojebal. To si sa normálne pojebal, kamarát. To si sa ma aj pojebal, kamarát. A Ende Schlussmache. Som si to zobral aj banán na ukludnenie. Teda, že ako tak... nepotvrďte si to ničím nekalým. Proste idem si zjesť ten banán, hej, aby som sa ukludnil. Aj keď som sa počul, že najlepšie na ukludnenie je, keď si dám oné grapes, jak sa to povie, hrozno. Hrozno si musím kúpiť. Dobre. Ideme na to. No, čo nás tu teraz bude čakať? To je PlayStation 2, ne? Ja to vlastne možno telka bola. Kein Signale. A mám to aj s titulkami. Nice. Normálne aj s titulkami. Why is this screen? Zaujímavé to vyzerá. Ale toto je celkom, mne sa toto celkom aj páči v tom, že neviem prečo, ale mne z nejakého dôvodu, keď pozerám nejaké kill screeny, či sú to konzol, počítač alebo tak, hej, ďalšie videjko si môžeme kľudne dať kill screeny z Xboxov, lebo tie sú celkom tiež zaujímavé, ale kill screeny z Xboxu, kill screeny z PS2 sú za mňa najväčšie bangre a zároveň aj najstrašiteľnejšie. Ešte aj ako PS3 je celkom ako dosť creepy, ale PS2 je za mňa najviac creepy zo všetkých tých PlayStationov, ktoré sú kamarát, lebo tá hororovo analogová proste verzia toho je proste VHS-ková je úplne v piči normálny kamarát. A takisto ešte potom aj Xbox 360 alebo ten OG Xbox je tiež piči, ale kámo, no na budúce sa máte na čo tešiť s tým Xboxom. To bude tiež iná ako šmakocina, normálne, že takto. Takže tak. Ale to som chcel dopovedať, že ja keď som pozerával nejaké kill screeny, to mi strašne fascinuje to, že máte kill screeny aj proste s titulkami, alebo proste máte že kill screeny a máte to akože text to speech. Že niekto do toho rozpráva, že keby on hral vlastne za to, že vlastne je to jeho konzola, že on zapol tú konzolu, že on teraz akurát hrá na tej konzole, a že on akéby predstiera to, že what the fuck, že to čo sa stalo, že, alebo napríklad teraz, že why did you my PS2 just freeze, alebo takto, vieš. Že to sa mi tiež celkom páči, aj to tiež také kreatívne, také niečím originálne. Mne sa to celkom tiež páči, takže je to bomba, hej. Aj niekedy na text to speech, oné kill screeny si niekedy môžeme zareagovať ako taká samostatná kategória týchto kill screenov, alebo neviem, jak môžem toto celé povedať, takže to je to. A toto mi to zase odpadáva. To je jedno, poďme ďalej. Už tu vymýšľam zbytočne dlho. Dlho to tu trízním a dlho to tu normálne naťahujem takto. OK, let me turn on, turn off. Tak teda už aj neviem rozprávať. Keine Signale. No. Turn it on again. No. Tak ukáž sa. Ukáž sa, more, cikorka. Oh no, text again. Are you kidding me? Opa. What the fuck, my console just froze. Okay, Ima, turn it off again. Keine Signale. Jaj. Jaj, no nic. Tak to je konečná. Fú. No, tak to sme skončili. To je inak ako v piť. Blow dust of the PS2. To sa mi teší, tak páči, že normálne one aj tu ukazujú akože to, že čo vlastne robia pozadí celého toho, ale neviem, som to iné nazval. Ale počujete, také keby ten zvuk pozadí toho Počujete to, že? Dúfam, že aj vy to počujete.
počujete to stále. Aj, to není dobré. No zajímavé celkom, musím povedať takto pravdu. Veľmi zajímavé. Movie console, tu je different area think life decision. No, to niekedy ja sa tak zamýšľam nad mojim life decisions. Čo to kurva robím so svojím životom? Bomba, a je po konzole. Yes. Co je v piči, kam. Oh god, I screwed to unplug console from outlet. Outlet je akože zasúky alebo niečo také. No to by mi dávalo zmysel. No nic, tak to ja normálne sa idem schovať do piče. Ale aj srandujem. Ale aj tak to co malo byť. No čo si blázen? Ako toto už bolo celkom takže zaujímavé. Blow dust of console again moves everything into different position. Tak, ešte toto normálne tu otočím. Stoličkáreň. Dobre. Jak už mi ide aj luskať. No, nič dobre, zaklikol som to, sorry, zaklikol som to zas. Pičoviny vyprávam. Has booted into recovery mode because of the console suffering a serious malfunction. This issue might be caused by BIOS performance. Recovery mode, huh? Do you want to perform the system test? Yeah, I will. Timing vlastne to. Please remove all memory cards that are still on console and press any button to continue. Aj toto tiež vyzerá tak dôveryhodne, že kebyže som boomer a nerobím si research o takýchto veciach a že by som bol vlastne taký, aké by som sa nechal, keby som aj skočil na AI-kové srandy, tak by som tiež tomuto uveril, že reálne toto je tiež ako halus, že toto je tiež reálne real, ale ja som ešte zabudol povedať jednu vec. Ja si pamätám, že môj tatko za mňou došiel, že on videl nejaké jedno video, jak proste Fivko, on mal keby tú menšiu sériu tých Sora 2 videí a takto. A normálne, že môj tatko videl na YouTube, ako na YouTube shorte, že on videl normálne video, jak tam normálne Fivko normálne že krája. Akože, že chodí, normálne, že kráča nohami po kapuste. A normálne on si myslel, že to je real. On si normálne reálne myslel, že to je real. Ja som povedal, že to je AI, že to je fake, že to je AI. On že, jaj? To ja som nevedel, však to vyzeralo realisticky. No to je presne práve ten problém tej Sora 2, že normálne to... Dvorky. Zabudnite na to, že existuje 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nie, dvojka neexistuje. Tomu sa nehovorí dvojka, tomu sa hovorí dvorka. Dvorky. A to mám na háku celé. No, ja som hovoril, že to AI-ko už je tak spracované a to AI-ko už je tak ďaleko s týmito vecami, že dovidenia. A normálne môj tatik na to skočil, on si myslel, že to je real a ja som povedal, že ne, že to je ne, to je fake, to je reálne AI-ko iba, že to není real. Reálne si predstav, ale tak dobre, môj tatko zase má 50 rokov, tak čo môžem sa čudovať, ale to akurát mi teraz pripomenul túto jednu vec, takže preto som to chcel povedať takto. A ešte mi to aj pripomenul kvôli tomu, čo Fivko hovoril, že viete, čo je na tom najlepšie? Že keby reálne toto ukážeš nejakému 50-ročnému týpkovi, kebyže toto ukážeš svojej mame alebo svojmu tatovi, tak normálne oni by tomu verili. No ale môj tatko reálne tomu veril, dokonca to je normálne až tak v piči tá Sora dvorka.
Nie dvojka, dvorka. Iba to som chcel tak troška tomu povedať. Takú menšiu súvku tomuto dať, takže to je to. Poďme toto pozerať. Attempting to use optical drive. Wow, ale vyzerá to strašne zaujímavo. Strašne ma to fascinuje, jak tie texty, tá grafika, tá VHS, keby tá atmosférická grafika. Proste na mňa fakt pôsobí tak dôveryhodne toto. Že seems to legit. No, ukáž. Ukáž, co tu máme. Overall results, optical drive, disk reader, ok. CPU performance, ok. BIOS stability, bad. No a je to zle. A je to v piči. Kurva, boukla várno, je to v piči. How would you like to repair BIOS stability? Triangle, let me do it myself. A nečítal som to stíhať. Circle, run automatic repair. Tak dal asi go for it. Asi dal automatic repair. Takže guličku stlačil. Takto normálne guličku stlačil. Attempting repair. Zatiaľ to budem pozvať s luskaním. Trošku tu skrátime čas tým mojim luskaním. Okamih pravdy, či mu to opravilo. Okamih pravdy, či sa mu to opravilo. Actually working the game. Poďme na to. Siren Game Data a Techno Tenchu Gran Turismo 4, Gran Turismo 3 moje 3 PlayStation 2 disk. The sound of a good ending. Dobre. No, dobre, takže pohoda, konec videa. Toto bola sranda, tak vám poviem. Dobre. Takže dúfam, že ste si užili toto videjko. Maj som to aj sám dofailil, úplne maximálnym, najväčším spôsobom, jak sa to dá. Som to normálne dofailil, úplne, že dofailil, pretože jedno video, hlavne to, kde som bol v tme jak chuj a normálne som mal schýzy jak chuj, tak normálne ste to zrovna nevideli, pretože som mal doma aj takto ten full screen a nemal som to takto proste porobené do tejto scény. Nie, ja som to nemal v tejto scéne. Ja som to mal bohužiaľ vo full screene, takže som debil normálne, ale dobre, nevadí. Ale aj tak dúfam, že ste si radi pozreli toto videjko a dúfam, že ste si radi užili toto videjko. Ak sa vám páčilo, tak samozrejme like, odber, zdieľačky na tento môj druhý reakčný kanál. A hlavne prosím vás, dajte tých 20 lajkov. Keď už som toto tu pre vás urobil, aj keď som to dofailil, ale prosím vás, aspoň tých 20 lajkov, alebo 15, mne to je jedno. Aspoň tých 15, keby sme dali, by sme ma veľmi potešili. Takže to je to. Takže tak, dobre. Lúčim sa s vami a vidíme sa pri ďalšom videjku. Takže nebudem to zdržovať. Už to zdržujem vás aj tak moc. Takže do ďalšieho videjka reakčného teda. Salut. Salut. Manže salut. Salut, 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 salut. Salut, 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 salut.